Nigger. Mario, ja to Nejsi. Chlapci, štartol som. Vy ste obidva bieli. Toto ber, hej. To je dobre. Počkaj, to musíš brať. Kde to mám doniesť? Počkajte chlapci, počkajte, ja si nastavím, nech nemám puštu tal. Hľadajte veci. Počujete ma chlapci? Hej, počujem. Našiel som. Neznič toto. Chlape. Marek, musíme dvaja zavať, lebo to je ťažké. Aha. Pomaly. Vozíku. Jo. A kde je vozík? Tu je. Tam. No, oh fuck, shit. Počkaj, to je Nemám plameno. to. Laptop. Ja našom Môžeme mobil. povedať, Čakaj, Apple notebook, oh shit, Ty si ma pobil. Koľko to má? Málo. Počkaj, máme hotovo, však máme, one. Už máme Koľko tu je? 9000 zarobené. Nice, môžeme ísť domov. Tak. Môžeme ísť. Počkaj, tu musím dostať. Čakaj. Čo robíš? Rýchlo, poď si. Čo robíš? Si autista? No. To tam máš dať. Hlupak. Marek, počúvaj. Počúvaj. A to ešte není aktivované. Nice. Kašľ na to, počkaj. Ja už som nakúpil. Nice, počkaj, my chceme aj Mareka Aj, späť. ja som kúpil random item, čo tam spadol. My chceme... Ale... Bereme ho do lobby. Poď, ideme. Kamar. 10 četko, obchod, no. Dobre. Tak. No tak neboj za chvíľu. Pokradli sme veci. Chlapci, kačka tu je. Ty si to pobil. Tu tváka, žaba začal skákať, keď som ju zobral. Mám hodiny, pomôž mi zdvihnúť. Počkaj. Filip? To CC oháňa. Stop it. Get some help. Chod tam. Aha. Ja Michal stojí mňa. Aha, fajtiť. Kde som? Aha, Fajtíme. aha. Počkajte. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Troška nás tam rozmrdalo niečo, ale tak to nevadí.
Ináč vieš čo, rozmýšľam, že my sme ešte ani úvod do videa neurobili, ale to je jedno. Tu je toto. Beru hadičku, Toto sa beru hadičku. nedá otvoriť, dá sa to. Chłope, ale jak nas tam to vyplo, ja som nečekal, to co si spustil? Počkaj, Filip, tu je niečo dole. Monkey. Nice. Oh shit. Aha, našiel som Mareka. Nice. On je skôr. Tu asi nič, poďme ďalej. Idem. Marek, poď. Mám hodiny. To co je za patkania? Chlapci, ja som... Oh shit! Pomoc! Ja to mám na hlave. Daj to hej. Daj to hej, ty hej, patkaň. Chlapci, budem to spojil. To slušno, Tak nevíš. chod hej do mne. Chod hej. Poďte ešte, nejme v tom robiť dva. Patkaň, id hej do mne. Marek, čau, Marek, poďte. Chlapci, našiel mi diamant. Počkej, grca. Marek, čo ticho? Oh shit, dobre, už to není môj. Počkaj, tam sú, Filip, tam sú hodiny. Počkaj. To co bolo? Našiel som hodiny, chlapci. To čom si meníš hlas? To mení hlas? Všetci meníme hlas. Počkej, všetci? Ty keď to asi držíš, tak to počkej, chyť to ty. Oh shit. Chyť to ty, Filip. Čo? Chyťte to a hovorte niečo. Mež. Počkaj, pusti to. Pusti to. Počkaj. Marek, hovor niečo. Zahajce to do vožíka. Do vožíka to daj. Pusti. Guys. Počkaj, Je to tam. Guys. Guys. No. Počuj, čau. Potichu. Dáme to tam. Ono nám to vybralo hodiny, nie. Ide po vožík. Rýchlo, musíme to tam dať rýchlo. Guys. Dobre. Revival som Mareka. Revival si ho? Marek je mŕtvy? Aha, počkaj, to musíš... Dáme do vozíku. Ale my ešte nemáme peniaze na to, aby sme... Ale jediná cesta je tadeto, to je to. Čaro, tu Harry Potter bol.
počkaj, skôr. Joj, do prdele. Dobre, je tam aj Marekova hlava, nice. Profit ešte máme. Tak. A Marek, vítaj späť. Poď. Vítaj. Som späť. Poď. Marek? No? Ty si taký šelený. Som si to zleknul. Co? Oh shit, ja som sa začal v ňom healovať, som minul životy. Tak, ideme si nakúpiť. Koľko máme? 13 000. Nice. Počkajte, ja sa idem vyšikať. Ja. Vyšťať, neviem, ja sme one. Čo to nemôžem na dragu? Aha, no. Tu sú upgrady. Čo je aká gana? Čo to je? Opäť. To kupujeme, ne? To kupujeme, skúsime čo to je. You extra IQ. Nice, no. Som späť. To treba nakúpiť. Na čo to tu zbraň? To som to našiel, však to skúsime čo to robí. Strange upgrade? To čo je? Že budeš mať väčšiu silu. No? Tak ideme asi, máme hotovo, ne? Tak. Pozri, ja to nakúpil. Ty patkaň. Marek! Ja, čo tam stojí? Už znova, to zober si to. Počkaj. Ako môžeme revivenúť? Toho revivne, keď ona začne hra. Zapoď. Tak. Saj sa. No. Jaj. Vítaj späť, zasa znova. Robí tá zbraň. Kde ste? Ja hľadám to, čo je to klečku. Poďte sa pozrieť. Ty kokos. Ja sa nepozerám. Poď sa pozrieť. To čo tam je? Aha, to sa na to nemám pozerať. Dobre, kam ma to vedie? Adam, ja tam za teba až nedojdem. Mŕtvy si? Marek? Marek? Čo? Žiješ? Hej. Adam zdechnul. Je tam príšera, keď si na ňu opatrieš, dá si damage. Tam nalevo. Čo to ty? Opäť to ty. Hej, videl Tak, mi. Som tak si si sa kúšil usmieva. šleknul. Hej, som si kúšil Opäť. šleknul, ak mi to vyšlo. Tak sa usmievaš, keď Adam umrel. Bajajo. Vybehol. Akurát. Tak ja som písal, že idem raz. Čak áno, ale ty akurát... Ja som kúkal do boku, že prišiel do tej miestnosti, akurát si vybehol. No. Oh shit,
Čo je toto? Oh! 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 Oh, fuck! Moje kladivo! Nej! Oh. Teraz posłuchasz. Adam, tyś to naszł? Si tam umrel? Myšli za tobou? A Mareka to lapilo. Ja som išiel za to, pištolom mi ukazoval niečo a bežal tam čas, takže som chcel vedieť, čo tam je na konci, ale nedostal. No, ja on celý mobil som Ja som ščajnal. Ja, no, dobre, si prvý mŕtvý aspoň. No, už piču. Linka, guli. Čo to? A, dobre, už to povedal. Chlapci, poďme jak cigáne a budeme všetko vykradať. Ale cigáni sú takýto hnedí. Čekaj, nedá. Tam, pod zelenou, takou svetlou. Taká, áno. Ideme. Áno. Ideme na to. Presne tá. Čakajte. Oj, ja som sa zapolil, ideme domov. Kde je vožík? Našujeme speedrun. Chce vožík. My speedrunujeme. Opatu, čekaj kus. Pazi. No flip! Tak, čo? Počítaj. Idem doleva. Ó, 600. Pozor! Čakáte, tam skúsim trickshotnúť. Máre! chlapci, našiel som veľkú miestnosť, poďte tu. Tu je veľa vecí. Ideme. Zabačom. Pozrite! Daj, ten vožík, kde je? Á, tu je. Poď tu, Adam! Už idem. Počkaj, kde ste? Poď tu, sme išli na začiatku doľava. Jaj. Easy. Pozri, tú veľkú ladičku som našiel radioaktívnu. Damn. Počkaj sa, to môžeme sa vrátiť. To vráca. Už není. Alebo tady to niečo je? Počkaj, tu na celú radničke bude. Opatu. Našiel som. Tuto. Filip, potu. Opatu. Čekaj. Skibidi toilet. Skibidi toilet. Počkaj. Čekaj, zaplň ma. Ja som sa spláchnul. Adam? Adam uceknul. Poď za ním. Čekaj, však už máme veľa peniaží, poďme hned. Adam! Aha, on je mŕtvý. Marek? No. Adam je mŕtvý. Ja viem. Ideme hned? Asi, hej. Máš jeho hlavu? Nie. Nie znam, że... Potem head. Okej. A? Čo? Filip! Zatváraj! Ono ma to bije! Hej! Adam, oni... Wow. Chlapci, ste nepočkali na mňa! Čak si bol mŕtvý. Ideme.
Nebol Nepotrebujeme som hlavu. ti ja som zomrel až potom, keď som videl, že ste to vrátili sa s tým. Ja som tam mal veľkú žabu. Keď tak tých gnómov malých musíš zobrať a ich proste rozbiť. Musíš ich hodiť niekam. Aha! Daj ho tam, daj ho tam. Počkaj. Počkaj, to spláchnem. Už daj quest. Radovni Ty sa. daj quest, ty daj quest. Nie, ty daj quest. Ty si mal dať. Chodo za choda. Ne, ticho. Marek, zober niečo, čo má Radovni. Poďme, zoberme dvere. Počkaj. Počkaj. Zober, Ja to zober. riešim. Tak zober. Počkaj, mám kradol. Tak, Marek, otvor to. Nerob, patkaň. Však nerob. Otvor to. Marek, otvor to. Chlap, ja to vyznem. Ne, však, počkaj. Oh shit, ty kokos. A teraz ty. Dobre. Už máte pravú farbu. Dobre. Pozor, môžeme ísť. Zober dve. Počkaj, berem pusto. Chlapče, počujem vonku dá. Poď, mám dvere. Ideme, jak romáci. Tak, ukradli sme to. Successfully. Wow. Ne, jeden je môj. Stamina ľudia. Tak, Ty máš range. ideme. Ja nie som stand. Však zobral si Tak si bench. No, ale to je standčka. No, To je, že... Mám pocit, to nebude dobre. A však. je. Chyť to, skrot to. Čo? Aha, To co je za patkanie, co mi zastrelil? Ešte na živé. to je veľký den. On ide po On je ňom. slepý, on len počuje, takže on musí byť maximálne len ticho. Ale Marek to ešte nevie. Jo teraz odbachá. No dobre si. Chlap. Počkajte, rozstrelil. Oh shit. Ja nemôžem. Fuh. Čo tu je za zbrojenie? Ja som sám seba pikol. Shit. Ja som vyletel. Jaj. Oh shit! Vlastne vypol. Chlape, vy ste ma vyhodili. Vy ste mi vyhodili. Som zabil. Ty si mi tam vymetnul. Ty si mi to rozhodol. Ja som lecel. Za 5 kilometre. Budem neviditeľný v tme. Štartujem. Kind of. To som to. No. Potu. Oj, tu počkaj, trezor? Vypo tu. Hovno. Čo bol za zvuk? To čo tak vrieska? Bola čo? Bol počet výbuch. Máme čo? Oh shit! Veľa šťastia.
To wypada jak Barbie. Imagination! Life is your creation! Come on, Barbie! Come on Barbie, let's go Barbie! Why are you running? Why are you running? I'm back. O. Cii. Chłopie, ja tam wiedziałem. Poczekaj, to tam stakniem. Chłopcy, widzieliście. Gdzie jesteście? Tuście? Ej! Chłopcy! Adam! Adam! Chłopcy, ono nam to rozbiło wozik, jak kępi to na spawnie. Nie! No problem. Poczekaj, my mamy one... Loot. No Marek go już troszkę omrdał. Pożyjcie, tam to jest za krabicami. No było to tu. ADHD. Kłamy. 5500. Kanto? Marek, kam ideš tu? O, to za nami! Wiecie? Ja, hej, Adam, nie. Okej, Berto. Czekaj, na co nam wypadło. Mamy dojść? Aj, Idziemy. let's go. Dobry. Tak. Starting engine. Jak się ziomek? Ja som si ešte môže kde bola a rozrezal ma tak troška, vieš, na kraj. Tak troszkę Adam uciekał przez całą izbę, a chłopila. To ta Barbie? Hej. Co przemyślał? Ty vole. Albo kryształ. Znaczy kryształ. Oh shit! Jo, ale úplne ticho, ale sme odleteli úplne ticho. Great. Okej. Co z tym Marek? No, Marek, jak spodny. Fuck! Filip, chyť ho! Troška tu... Explodujeme. Kupimy stręczku. Počkaj, má Marek, oh shit. Kupujeme Nebezpečný jednu tvor strečku. pomôcť.
Máme staminu, máme strenčku. Čiže musí jeden z nás byť taký, že bude non-stop save. Že bude chodiť cez hodinu. To ja nejsem, no. O, Marek? Chlapci, toto kúpime a môžeme ísť domov. Oh shit! Čo je so mnou? Akorát som došiel vybuchnúť. Tak, ja mám stamina boost. Ja mám strenčku. Môžeme ísť. Grab one item. Tak. Počkaj. Ja mám granát, chlapci. Granát, to väčšinu zomierame. Mám pocit, že sa zabijeme s tým sami. Nie. Nie, hej. Poďte ku mne, chlapci. Urobíme taký kruh. Počkaj. Ne, díky. Není tu dačo. Podľa mňa ne. Ojojoj, oh shit. Nemám staminu. Aha, našiel som dačo. Si to rozbil. Chlapci, ja mám diamant. Pozor. Takže tu sa už níže na to? Ako väčšina vecí vyzerá, že sa dajú zobrať. Šime zvalil. Ja som vo vožiku. Však me pušti. Patkaň, puštíme. Ja puštím. Počkaj, ja som dropol granát. Pusti to. Dobre, môžeme ísť domov. Počkajte, hľadajte penieži. Čo? Ideme to tam od... Aha, Chlapci, ja to zabijem. Ja tam nejdeme. ja som len počul zvuk, vieš, hráči, ja si to tak. Filip? Filip žije? Ťažké Asi ne. Prvýkrát sme sa dostali ďalej, teraz budeme potom ešte jedenkrát musíme. Jo, ešte jedenkrát to tu musíme. To co Ty ste zoberá z hovorili? multiple, ešte sa poviem, must clean them all to leave. Jaj. Adam! No. Adam! Ja viem, preto idem ďalej. Yes. Asi radšej idem. Naša. Mám Filipa. Marek? No. Ja, dobre, žiješ. Našiel som ten Adam? extract point. Ja tam nejdem. Nepozeraj za seba. Nerob. Ten extract point je na druhej strane od nás. A to teraz čo? Však poď. Ty pervy. No, to je ten kokot, ktorému sa nemôžeš pozerať do očí. Ja tam nejdem. Je tam hento veľký, je tam ten kár. Poď. Ale my to musíme zvládnuť. Aspoň raz. Poď, postupne pôjdeme k tomu. Dobre. Je to tuto, v tejto miestnosti by to malo byť. Za týmto. Adam! No to je podobnou. No pri mne.
Bля, chłope, ty si videl? Ono je to ono się to zmenšilo a išlo po mne. No A však keď hej, som ty bol nemôžeš pod stôl. utrieť skočiť. Ale však ty nemôžeš utrieť skočiť. Jaj. Videl si? Chlope, ale ja som potom metnul granát, som odistil, metnul a... Ono še to polamalo. Toto ta príšera nezdechla, ja som potom metnul granát. Chłope, ja som sa zľakol, jak to... Ja som. Tu co je? Nikto nevidel, vôbec to nemalo hodnotu takú, že som už nemusel nič iné. Marek? Asi už som... Jak ťa hľadá? Jak ťa hľadá? Aj, ja nemôžem už. Ja nemôžem z toho chatu. Dobre, sereme. Prepač Marek, ale utekám. Filip. Chłope, jak ma hľada. Presne. Aute. Chłope, jak ma hľada. Ale však on už je našiel. Adam, Ja som sa ťa posral, ty si čierny, som sa ťa zlákol. Adam, ja som to tu veľkú príšeru trafil s granátom a ono nič. A že to bol fakt... Ty si čo... Co się stało? Ja to nič nevidel. Ja Co nemôžem. się stało? Ja to nič nevidel. To čo vletelo, jak... A ťa hneď zabilo. Si dlhožil, teda. Run, nigga, run! Ako jebali, bля! Run, nigga, run! Čekaj, len kúk. Ja nemôžem. To je taká dobrá hra. Lámi za nohy. A to mi ten čo zabil černý. Co pri ním je za ním. To. To ten co mizne. On mizne občas. A jak tu Hej. došol, ja mi nič nevidel. Nie, on vletel jak na teba. Adam. Aha. Toto, hej. A to je moje telo. Hej, vidím. To je... Ja som sa stratil. On to strátil, ocipana. Oh, shit! To Chlapci, to... Ty si strašne dlho žili, ináč. Ja som nič nevidel, ja idem a zrazu Memphisom. Daj. Ty si ja môj mŕtvou pod stolom. Aha, ja som to videl, ja som nemal čas ťa ísť späť zobrať, som si myslel, rejvanie Filipa ide späť. Dobre, ja by som to tu, guys, asi ukončil. Na budúci by sme asi pokračovali, toto by sa malo si... Malo by sa to savenúť. Tak, guys, Pozri, čo som dúfam, ste si našiel. užili video. Pozeraj. Ty kokos. Detektorkou! No guys, dúfam, ste si užili toto video a vidíme sa na budúce. Čau. Čaute.